Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, žiadnu napovedu, žiadne ovplyvnenie. Písmeno R. Jednotka. Vidí vonka. David. MiG-21, Jiří Macháček. Polsko, Nemecko, Rakúsko, Slovensko. To sú 4. October 1918. Skoro som sa preklepol, je prestupný Slovenc. Tuto som čo zistil, to som už to niekedy mal. Sčítať a vynásobiť dvomi. 10x2 je 20. Jiří Krampol. Ladový obor. Keď to má byť opor, tak Jupiter, ten je veľký. Nie, Neptún. Ladový obor, až Neptún, to je celkom malá planéta. Čo je kimči? Korejské jedlo. Anna Montana. Ovocie. Karambola, liči. Je to kaki. Kaki. Doplňte číslo. Oranžová bude 4, lebo sú tam 4 rovnaké. Štyri a 8, na modré zostáva 6. Tak modré je 3. Zelen. Oranžové 4, modré 3 je 7, to je 18, na poli je 9, zelené je 9, ideme sem. 2 zelené, to je 18, plus 6 je 24. Ambrózia, nesmrteľnosť, šťastie. Nesmrteľnosť. Dva na druhú, 4 na druhú, 16. 64, 81 na minus 6. Bon Jovi alebo It's My Life, dáme It's My Life. Bon Jovi.